privítali, tak mi dovolte, aby sme ich najskôr predstavili. Peter Ozlik narodil sa 13. marca 1982 v Štúrove. Študoval herectvo na VŠMU. Po ukončení štúdia sa v roku 2006 stal členom divadla Andreja Bagara v Nitre, kde pôsobí aj v súčasnosti. Účinkuje v predstaveniach Hlav či Dark Slave. Výrazne mu problém tvárne ženské postavy ako Silviu Hauserovú z Dvojka rezervácia. Pred kamerou už taktiež nie je žiadny nováčik. Vidieť sme ho môžu v seriáli Panelák či v seriáli Kutil SRO. Privítajte ho prosím potleskom. Juraj Hrčka narodil sa 29. mája 1980 v Bratislave. Herectvu sa venuje už od 8 rokov, študoval na Bratislavskom konzervatóriu, neskôr na VŠMU. Po skončení vysokej školy v roku 2002 sa stal hercom divadla Andreja Bagara v Nitre, kde pôsobí dodnes. Zahral si aj v slovenskom filme Kvet šťastia či v seriáli Ordinácia v Ružovej záhrade. Najlepšie sa však cíti v dabingovom štúdiu. Svoj hlas prepožičal aj zajacovi Valici krajine zázrakov, úžasnému kuriózku či Herkulesovi. A jeho medzinami privítajte potlesk. Milan Ondrík narodil sa 3. maja 1980 v Dolnom Kubine na Orave. Študoval režisérstvo v Nižnej, no neskôr zaviedol na VŠMU do Bratislavy. Po skončení vysokej školy v roku 2002 sa stal hercom divadla Andreja Bagara, zahral si role v predstavení ako sú muzikál Adam Šankala či v románe Mŕtve duše. Po 9 rokoch pôsobenia na nitrianskych divadelných doskách odišiel v roku 2011 do Slovenského národného divadla, kde pôsobí dodnes. Vidím sme ho mohli na televíznych obrazovkách v seriáli Kutil SRO či Paneláku, kde i dnes tvárne postavu Nora. Privítajte aj jeho potlesk. Dovolte mi ešte raz vás medzi nami privítať. Teraz mi dovolte aspoň pár otázok. Čo vás priviedlo k herectvu? Príjemný dobrý deň prajeme, áno, dobrý deň. Mňa stará mama v podstate, ja som začal chodiť do rozhlasu, do takej družiny dramatickej a potom som išiel na konzervatórium, lebo tam nebola matematika a tieto fyzika a tieto predmety. Ako nie, že by som sa učil, výborne som sa učil, ale nechcel som sa učiť tieto predmety. A potom to už išlo jedno s druhým a potom sa dozvedel, že my budeme spolužiať na vysokej škole a tak som sa prihlásil na vysokú školu a potom sme už pokračovali do divadla sem do Nitry, lebo tu je, si myslím, že dobré divadlo v Nitre, najlepšie. Ja podobne ako Ďuro, mňa síce babka nepriviedla k divadlu, ale začal som hrávať ako ochotník, ako ochotník, ale nežart. Ako ochotník od mala, vlastne sme celá rodina hrávali, každý rok sa hrávalo divadlo cez Vianoce, malo to premiéru, zároveň derniéru, to znamená jedno predstavenie. Všetci boli šťastní, lebo babky plakali, sa smiali a sme odohrali a boli sme tak všetci šťastní. No a vlastne potom som recitoval nejaké súťaže, aj som vyhral som nejaké. A tiež som sa prihlásil na VŠMU s tým, že tam není matematika. Ale prihlásil som sa len tak zo strany, že budem v Bratislave deň, keď postupím do druhého kola 2 dní a keď do tretieho tak 3 dní. A vlastne to bol môj cieľ a nečakal som, že prijali ma a vlastne na škole ma to tak viac menej chytilo, bo som mal dobrého spolužiaka druháčku. A vlastne odtedy sa venujem hlavne divadelnému umeniu. Ja tiež ako Milan, dieťa v divadelnom krúžku
skúšku som hrával, nikdy som nerecitoval, no a potom ma zobrali na tretíkrát na VŠMU a trikrát. A ktoré postavy sa vám hrajú lepšie, kladné alebo tie záporné? No, v podstate je taký trend všeobecný, no všeobecný nie, ale herci majú radšej tie záporné postavy, že človek sa tak viac zahrá, akože tak charakterovo, len sú tam dve nevýhody. Prvá je taká, že potom si to väčšinou ľudia, ako diváci, ako vy, mierne, keď to zahrá človek, dobre to spájať, že to je taký nepríjemný, taký záporák, čiže to je tá nevýhoda. A druhá, že najmä v divadle tie záporné sa ťažko potom udržia, keď kolegovci robia také ako keby fóry na javisku, alebo tak, že keď niekto tam má niečo prežívať a oni mu robia také srandičky, alebo niečo, tak radšej tie kladné, asi také tie veselšie sa hrajú, ako jednoduchšie možno v niečom. No v Pikete je to ťažké byť vtipný možno, ale... Ja hrám radšej negatívne, lebo v nich si hľadám vždy niečo pozitívne a zase hrám najradšej pozitívne, lebo v nich si hľadám niečo negatívne. A vždy to tak musí byť vyrovnané, lebo nie je to pravda, že negatívna je iba negatívna a pozitívna je iba pozitívna. Lebo ten najpozitívnejší človek môže byť najväčší. Páči sa, Pečko. Ďakujem, Milan. No ja mám radšej tie negatívne postavy, lebo podľa mňa tie pozitívne sú také nudné, tak nejaký zamilovaný princ, tak neviem o čom. A nejaké tie trapasy? Máš dať. Už sa neslovené, čo? Neviem, trapasy sú väčšinou také, že sa texty zabudnú, alebo neviem, proste ideme v inom výstupe niekedy. Ja mám trapas, ale nie svoj, ale... Ja poviem, Marcel Chránek, náš kolega, sme hrali v Jargy a tam boli takých kostýmov dobových a raz som mu vynadal, lebo akože sme boli všetci hore bez a mali sme tie gate a tu tomu raz trčalo, že Calvin Klein, on si také kúpuje, akože fejkové samozrejme, no. A proste tie nohavice boli strašne také ľavné, tak potom sa rozhodol na ďalšie predstavenie, že pôjde bez premiérek, hej. A tak išiel bez nich a tak čúpel, tak proste takto to mal rozpárané a normálne všetko, jak to tam má narastené, tak to takto akože pred divákom trčalo, tak to lompalo a teda to bol fakt nápad, akože si to vydali na reláciu. Považujete za svoj najväčší úspech zatiaľ dosiahnutý? Ja... asi vôbec, že ma zobrali na VŠMU, že ma tretíkrát síce, ale že ma prijali. A potom, že ma prijali sem do Nitry do divadla. A ja považujem najväčší úspech to, že vlastne, že som dokázal doteraz vydržať v divadle a vôbec ho hrať s tým, že ma to ešte aj baví. Všetko bolo povedané, ja len, že som rád, že sme sa stretli. Milan je môj spolužiak, ďalší dvaja spolužiaci, Nahalka Fratrič, ďalšie spolužiačky Turianová a ďalšie baby sú spolužiačky. Všetci sme v tomto divadle, potom prišiel Osík, ostatní sme v Nitrianskom divadle a aj vďaka vám, a najmä tí diváci, čo chodia do Nitry do divadla, to je úžasné, aj to, možno aj v porovnaní s Bratislavou, ale s ostatnými mestami určite. Tak to je asi najväčší úspech, že nás to baví, že to baví vás, takže ďakujeme a tešíme sa z toho. Ja by som sa vám chcela poďakovať, že ste teda prišli medzi nás, aj keď iba na chvíľu, a chcel by som vám podarovať aspoň nejakú takú novú pozornosť. Takú malú pozornosť, aby ste pri dievčatách, vieš?
prvýkrát Mŕtve duše v divadle, máme derniéru, večer, kde hostuje Richard Stanke ako kolega, takže keby náhodou ste mali nejakú možnosť sa dostať, podľa mňa sa bude dať nejak, tak prídite, dnes posledný krát to je, takže preto aj vlastne odchádzame, tak na rýchlo, my by sme ostali. A teraz už konečne medzi nami môžem privítať všetkých, ktorí sa o tento dnešný zážitok pre vás postarali. A sú to hlavným čašníkom dnes bol Patrik Schneidgen. Obsluhovali nás Zdenka Adamková, Henrieta Naďová, Liliana Tótová, Tatiana Tótová, Nikoleta Čepediová, Jen Lehaj, Edvard Benz, Michal Mesároš, Karina Kudicová a Denis Švajer. O chutné jedlo sa postarali Katarína Korgová, Tatiana Ráteková, Stefan Todorovič, Lenka Petrovská, Sandra Feldešiová, Miriam Pišková, Patricia Uharčeková, Dominika Petrincová, Dominika Lahučka a Kristína Kováčová. A druhá polovica obsluhujúci Eva Kralčáková, Veronika Petrincová, Patrik Ďurík, Veronika Klíšková, Michael Mesároš, Ivana Michalicová, Andrea Bohátová, Janka Číčová a Simona Julíková. A ako poďakovanie najskôr profesorom, ktorí sa aj s nami, aj s tretiakmi natrápili, aby to dnes vyzeralo tak, ako to vyzeralo, a myslím, že to bolo na jednotku, že to tretiaci zvládli. Tak dovolte si najskôr pánom profesorom odovzdať aspoň kvietok. A milí rodičia, aj vy príjmite aspoň kvietok za to, že ste prišli. A dúfam, že ste sa tu cítili dobre.